A Čaute, tu je DAP Gaming. Gaming. Zase sme to nepovedali spolu, ale sme tu vlastne a viete, čo sa bude teraz diať? Vítajte pri ďalšom dieli 8 bál púl. A dneska trošku pokročíme, pretože pôjdeme do Sydney. Ale to bude za 200. Vieš, to znamená, že my Paťo staví 100, ja stavím 100 a kto vyhrá, bude mať 200. Jo. A dneska si tiež môžeme dať takto. Ja mám 105, on má 515 dolárikov, coinov. A ja keď teraz prehrám tento prvý zápas, to znamená, že bude iba jeden zápas v tomto dieli. Ale keď ja vyhrám, tak možno budú 2 zápasy. A možno aj viac, keď nejako to vyjde, ale podľa mňa ne. Podľa mňa, my sme natáčali jedno video, ktoré sa nám nepodarilo. Daniel začal a hneď dal tú čiernu. Áno, viete prečo? Pretože ja mám dobrú Q. Ja mám dobré Qs. Tak si daj inú keys. Dám si túto, lebo táto silná ideš tak prvý, takže pohoda, klídek a tabáček, klidne hodiny číst a pak cigáro. Nejspí sa menom Línej čím Dávid. A my nie sme svetovaní. Dámy a páni, otrhnem vám hlavy. A kedy ináč, ja neviem, že ja aj stále. Dám toto. Kámo, tak niečo povedz divákom, že no takto, točíme druhý diel 8 bál púl. Áno. Lebo Pretože zo začiatku Daniel išiel prvýkrát, dobre, ale on dal teraz ale dve druhý naraz. diel. A prečo točíme druhý diel? Nie druhý pokus. Ja prečo točíme druhý diel? Však to ja neviem, len tak. len tak točíme si lebo i tak proste nás baví 8 bál pulis. No Daniel asi nie, pretože už som ho nutil sekundu, ale nie. asi 10 minút som ho nutil. Tam ponatáčať, veď dáme to všetko, veď bude dobrá séria z toho. Dobre, toto je už druhý diel, ale má čo? Chápeš? Ale urobíme z toho viac. No samozrejme, v treťom dieli, viete, kde pôjdeme v treťom dieli? No asi na Moskvy za $1000. Dolárok. Veď ani nemám 1000, takže si musím zarobiť. Ale nie za 1000, chápeš ma, že ty stavíš 500, ja stavím 500 a dokopy to bude 1000. Ja, takto. Dúfam, že som si dal svoje. Hej, dal som svoje. A tento vyhrá 1000. A tento vyhrá, tak dostanem jednu dorobu. No, ale To som nemal povedať. pri tej Moskve to bude asi iba jeden zápas, podľa mňa. Ja dám takto, kúkajte, lebo už nemám kde dať. Lebo ja som ani... Videl si to? Proste, ty máš také nešťastie, že ani do tej diery, aj tak dá sa. Ja som. Dúfame, že je lepší vzduch. Pardon, akustika. Vzduch, lebo my sme sa to snažili zlepšiť a Paťo, povedz, čím sme sa to snažili zlepšiť. S dekou, že sme si prikryli deku nad seba a drží nám to kofola. OK, Ešte? no tak vidíš. Ale ja mám ešte na sebe utierák, takže pohode. Tak sa robí akustika. To by nevedel. No. A to bude riadny fail, keď sa potom pozrieme na záznam a bude toho... Čo? Ono to tam A zastavilo. bude to hrozná akustika. No. Ale my natáčame pohode videa. A ináč, keď si myslíte, lebo Paťo točil Color Switch, áno, a keď si myslíte, že vlastne, že on nešiel vlastne po, že prvý level, druhý level a tretí level, štvrtý a tak, viete? No tak to pretože to bolo len tak for fun, že ten Color Switch on natočil len tak, viete, že len tak. Áno, a natáčal som to, keď bolo 11 hodín. Keď bolo 11 hodín. Hodziny? Ukáž mi hodziny. Tam mám pekné hodiny. Ty máš 2 spodziny. Spodiny. Ľudia, dneska to vypadá iba na jeden zápas. No asi hejda, no. Takže... Takto, ľudia.
keď ja prehrám, tak to je iba Paťové šťastie. Lebo viete, ja sa riadím toho hesla, že one shot, one kill, no luck, just skill. No ale Paťo má iba tie laky. Viete, on je laker. Ja som skiller. Len keď potom ide laker versus skiller, tak laker vyhrá, viete. Hej, veď. No ale uvidíme, či teraz tento deň bude laker. No, nebude laker, lebo si trafil do mojej. Lebo si trafil do mojej. No, trafil si do mojej. To zbijem. Do rana. Tá urobí všetko, tá ako sa mám, tá dobre sa mám, tá urobí všetko. Tak chalani ma poznajú. Znajú. A čo si včera napísali? Tá som celú noc. Celú noc prcála. Jo, ty si aby ju porážilo do rana, tam nerobí. A ty si mu hovoríš špatné. Ale keď neviete, o čom rozprávať, tak som taký jeden cigán. Sme videli, že top 10 cigánov. Tam, kde robí. A náš vyhrá, takže budú viac zápasov. A bude aj druhý zápas. Bude aj druhý. Remat. Ináč dúfame, že sa vám páči naša profilová fotka na YouTube a naše meno DAP Gaming. Kámo, dúfam, že zase nedám tú čiernu. Kámo, dúfam, že dáš. Ani si s ňou nepohol. What? Ani si s ňou nepohol. Ani som si nepohol, lebo ja som skiller s dvomi... Ale mne sa to seká do ryti. Prečo sa mi to seká? Povedz mi to. No teraz to seklo. Vždycky padajú EPS-ka, nakedy spadnú, nakedy sú dobré, vieš. Vieš, ja neviem. Padá aj vôľa. No neviem už. No kámo, teraz to nedáš podľa mňa. Ja viem, pretože sa mi to seká. Ináč, ľudia, samozrejme viete, že minulý dieli som vyhral 2-krát. A ja... Či počkaj, vyhral som vôbec 2-krát? Vyhral som. Nevyhral si, kámo. Čo? Vyhral? Asi hej. Kámo, vidíš, ak som pán. 2-krát som vyhral. Celú noc ma... Čo si? Aby poražku chytila. Ja som najviac dostal, pretože ja som sa smial, ak neviem čo. Ale keď poznáte Dušan Goga... Videl si to? No, kebyže spadne, tak... Ja, to je tvoja, a že moja. Poď. Ja idem, to je moja. Hej, to tá hnedá je tvoja, veď. Nie. Ty si taký... Hehehe. No, dobre. Asi dám už do ten včerák, pretože mi je teplo jak. Paťo. Mne je jedno, kde si ty. Ja som stále... Tebe je teplo? Mne je teplo, ale ja nie som teplý. Nie, ty si teplúčky. Ja nie som teplý, ja som teplúčky. Ja nie. Ale... Ja som... A dúfam, že sa vám páči tá naša profilovka. Ultra, veľmi dobrá, spracovaná s efektami. Poď! Kámo, laker. Ja nie som žiadny laker. Ale vieš ako sa pozná laker? Že proste urobí niečo dobré, aj keď to nechce, chápeš? Keď to chceš, tak si skiller, vieš, ale ja to chcem. A stane sa to. Tak teraz ako? No. Zásah. No, nie dobrá. Celú noc má... Skale, dá si vedľa, ale... Jasne strely. Jasné strely, more, ideme na to, bo si debil. Horúce strely som nevidel, pretože to je o ničom seriál. No možno som mal... Seriál? To je film, kámo, taký dobrý, že... Čo? Že ani... Ale čo? Aký? To je film, to nie je seriál a to je taký dobrý film, že ani ty je taký dobrý. A niekoho som možno urazil, ktorý ten film máte rádi.
Áno, ja ho mám strašne rád, že mňa si urazil. A urazil si možno aj miliónov a miliónov fanúškov na celom svete. Miliónov, aby som nepovedal, že miliónov. Ale dal si tu bielu. No to je sranda, že? Veľmi veľká sranda. Veľká sranda tu je. S nami je. No ľudia, stavili sme sa o to. No nestavili sme sa, lebo Paťo, keď teraz vyhrá, tak musíme ešte raz, lebo potom bude 1-1. Kamu, ja iba tú čiernu dám teraz a mamku. Nie! Ja iba tú čiernu dám a mamku. Takže ľudia. Tam, kde robí... Dano, vráca všetky peniaze, vieš. OK. Ďakujeme za pozornosť tento dielnik. Ale kde? Veď ešte nekončíme. Čo si? Nekončíme? Pretože ešte nekončíme. No končíme, kámo, lebo už 2 zápasy sme dali a... Ale 2 zápasy sme dali, mohli sme dať, ale ja ešte mám 290, takže môžeme... Ale prosím, no, dobre, tak dáme ešte raz, aj keď tento diel už bude potom dlhší. Takže tak. No, kde je to? Tam hore, bro. Hej, koľko to natáčame? No, 11 minút. No, 11 minút, včera to bolo tak 15 minút, či koľko, takže pohora. 13 alebo 14 sme tam boli. No, ja si to tam. Dobre, ja si dám teraz takú horšiu paličku. Paličku. Ja viem, čo zoberiem. On sa to neprezýva palička, ty palička. Pozerajte ľudia, čo som zobral. Počkajte, no. Oni to dobre. Pozerajte. Ja či mám takú peknú chlapčenskú. Takú, viete, takú chlapčenskú som si chcel zobrať. Hej, môžete mi vysvetliť, že čo tá v rohu gulička, taká bielučka a tam u nej strede taký červený krúžok, potom to vysvetlíte. Pretože ja to nechápem. Čo nechápeš? Takú guličku tam je v rohu. A tu tej guličky. Nie, taká bielučka v rohu. A ku nej ešte vnúka aj taký červený malý krúžoček. Keď na ňu klikneš, no tak... Tak to vieš, to je zložité pre... Počkaj. Tebe to vysvetľovať tak. No ja si na to kliknem. No, a daj to hoci kde. No kámo, tak to si prehnal. Akože... Tu už naspäť nemôžeš dať, ale to si prehnal veľmi. Teraz nechcem ani vedieť, čo bude robiť tá tvoja biela. A čo tak? Ale pome. Čo pome? Jajka, veď ona išla zle. Ona išla... No dáme ešte jeden zápas. Nie, Paťo, nie, toto je fakt, nie, už nie. Nie, Paťo, ja už nejdem, toto už fakt, OK, nie. Tak daj, ale ja my to ukončíme vtedy, ty si debil. OK, bude. Nie, ja to chcem ukončiť tak. Že budeme hrať potom, ja to chcem ukončiť tak. Takže Paťo to chce ukončiť tak, že budeme hrať? Áno. Že budeme hrať? Áno, budeme hrať. Dobre. Aj keď prehrám, no tak mám to... Takže my sa s vami, dámy a páni, lúčime. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like. Nezabudnite na taký ohromný a veľký like. Ohromný veľký. Ale keď chcete nás ešte viac podporiť, tak môžete nám dať aj odber a zdieľať toto video na Facebooku. No tak za odber sa určite budeme tešiť. Za odber sa budeme viac tešiť ako za like. Ale nič vám neurobí, keď dáte ten milovaný like. Jo. Takže my sa s vami lúčime a dovidenia. Dovidenia, majte sa ako chcete, čau noc má, viete čo? Neviem čo. Dobre. Dobre, ukončíme, takže čus, bus, autobusík.